Handy Sektor vysvetľuje, čo je to vlastne sexting. Toto je Tom. Tom už nejaký čas chodí s Lízou. Včera spolu poprvýkrát strávili noc. Svoju spoločne strávenú noc nafotili na mobilný telefón. Tom sa chce pochváliť a pošle fotografiu svojmu najlepšiemu kamošovi Jánovi. Použije na to špeciálnu aplikáciu, pri ktorej sa príjemcovi zobrazí fotografia iba na pár sekúnd a potom zmizne. Ján má z Tomovho prvýkrát radosť. Chcel by si však intimnú fotografiu ponechať. Skôr než obrazok z displeja zmizne, urobí potajomky snímku obrazovky. Tak zostane fotografia uložená v jeho telefóne aj potom, čo sa z aplikácie zmaže. Ján hneď prepošle fotografiu Pavlovi a Eliášovi, ktorí sa tiež kamarátia s Tomom. Veď aj oni by mali vedieť, akú mal Tom skvelú noc. Druhý deň v škole je akýsi čudný. Na Toma pokrikujú žiaci, s ktorými sa predtým nikdy nebavil. Ideš, Tom, ideš! Pribehne k nemu Líza celá rozrušená a žiada vysvetlenie, pretože tá fotografia neprišla iba Pavlovi a Eliášovi. Oni dvaja ju tiež preposlali ďalej. A tak fotografia zo dňa na deň obletela takmer celú školu. Niekto ju dal dokonca na Facebook. Tom a Líza sa cítia ako vo svetle reflektorov a vôbec sa im to nepáči. A keďže Tom fotografiu preposlal bez Lízinho súhlasu, je Líza na neho právom nahnevaná a nechce s ním mať už nič spoločné. Po škole je Tom úplne zničený. Celý deň si lámal hlavu, kde urobil chybu. Bol si taký istý, že obrazok po pár sekundách zmizne. Teraz už ale vie, že si nikdy nemôže byť istý, že bol obrazok naozaj úplne zmazaný. Každý z príjemcov si môže urobiť snímku obrazovky a obrazok tak natrvalo uložiť u seba v telefóne. Tak to urobil aj Ján, čím zradil Tomovu dôveru a zničil ich priateľstvo. Ale Tom je nahnevaný aj sám na seba. Na čo vlastne fotil seba a Lízu v takej intimnej chvíľke? Koniec koncov, keby nebolo tej fotografie, nič z toho by sa nestalo. Tom sa medzičasom Líze ospravedlnil. Dúfa, že mu odpustí a že budú opäť spolu. Už nikdy ich nebude fotiť v intimných chvíľach. Namiesto fotenia si radšej bude naplno užívať ten moment. Pretože takéto spomienky sú iba naše a nikto iný sa k ním nedostane.